Tanec ulice je tanečný fitness program, ktorý spája cvičenie s vlastnou váhou tela a tanec. Vyskúšate si prvky ako elektriky, funky, locking, popping, disco, latino, ale aj prvky spoločenského tanca. Sústredíme sa na svoj dých, na nádych a výdych. Zahlbíme sa do seba a hlavne ďakujem za tento prítomný okamih, pretože to je to jediné reálne, táto prítomnosť.